Jano, to je rýbezlové víno. Sladučké. Taký sladký ako som ja, mám aj také víno. Skôr slisky ako sladký. Vy ste pre mňa vzácna návšteva, ja vám nebudem podávať obyčajné mäso za 5,50. Výborne dochutené, ale je suché. Ak sa mi toto podarí vychopiť, tak som dneska vyhral. Na Jenovi som videla, že si chce získať náš súcit, ale ja mu ho určite nedám. To bolo veľmi kyselé. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.